prišli sme do Popradu určite po dobrých výsledkoch v posledných troch zápasoch. Uspieť prvý polčas. Myslím si, že sa hral dobrý kvalitný futbal až do toho vylúčenia z obi dvoch strán. Druhý polčas nám pomohlo paradoxne to vylúčenie samozrejme, lebo sme boli o jedno viacej, super sa trošku zavrel, začal hrať trošku nakopované lopty, takže to nám sedelo, ale pri tom všetkom som rád za to víťazstvo, že sme dali druhý gól v druhom polčase. Potom super hral už Babanko v koncu, takže nejaké trmy, vermy tam boli, ale mohli sme zvládnuť ešte ku koncu zápasu tie brekové situácie 3-1, sa mi zdá 4-2 sme tam išli, takže mohli sme to prikrašliť, ale aj 2-1 je dobrý, úspešný sledok. Tiež si myslím, že o tom stretnutí potom už rozhodlo hlavne to vylúčenie, pretože do toho vylúčenia si myslím, že to bol aktívny futbal z obidvoch strán. Videli sme hodne šanci, škoda tej šance Marka Lukáča, kedy to tam poskakovalo vlastne na brankovej čiare, že sme to tam nedotlačili. Hovorím, dovtedy veľmi aktívny futbal aj z našej strany, aj zo superovej strany a po tom vylúčení sa to tak ťažšie hodnotí, pretože sme chceli pracovať vlastne poctivo v bloku a pre nás zápas vlastne nekončil, chceli sme streliť ešte ďalší gól. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Chcel by som ale poďakovať chlapcom, že aj v tej početnej nevýhode, že pracovali pre mužstvo celých 90 minút. A myslím si, že si musíme v kabine povedať, že tieto zbytočné vylúčenia alebo žlté karty, za ktoré potom pikáme, nemajú v mužstve čo robiť, pretože iba nás to zbytočne dáva dole. Na záver sme vlastne stiahli hru na troch obráncov, hrali sme vabank, chceli sme ešte niečo spraviť s výsledkom, boli tam nejaké zavary, ale gól nepadol už, takže myslím si, že pre nás strata bodov, nič, musíme zdvihnúť hlavy a ďalej pracovať. Gratulujem k superovi aj k dobrému výkonu, víťazstvu.